Detičky čo chcú byť väčšinou? Dievčatá vlastne chcú byť princezná Elza alebo jednorožec. Nech sa páči, pozrite sa. Alebo chlapci hrdinovia. Krásne, krásne. Také jemnučké na pondelok. A koho sa bola modelka krstným menom? Kvetka je to moja dcéra. Dcéra? Dcéra? A to sa vám kedy stalo? Wow, inak aj to prvá otázka je nejakú. Prepočítavam. Veľmi skoro. Lebo už je takto namaľovaná od rána, od 8. tu sedí. Kedy vstávala? Kedy ste ju začali vyfarbovať? O 5. Tak dcera sa vyfarbila, vďaka mame. A vy ju bežne takto zmaľujete? Že vstane, poď sem. Niekedy by som chcela inak. Hej, ona aj na pase má fotku takto. Je to krásne, to znamená, maľovanie na tvár nemusí byť len tigrík, motýlik, že môže to mať aj takýto umelecký. Áno, áno, dá sa všetko. Aj také 3D malby, kedy neviete, kde máte ústa, kde máte krk. Tak. Aj to robievate? Áno. Ale to už pravdepodobne nie deťom len tak na akcii. Nie. Koľko trvá maľovanie? Mne 3 minútky. A koľko trvá, kým to zíde dolu? Do septembra. Nie, nie, nie. Za chvíľočku je to dole. Vážne? Mm-hmm. Dvakrát sa spotíš. Odkiaľ vy ste prišli? Z Považskej Bystrice. Z Považskej. Garantujem ti, Kvetka, že si krásna. Ja viem, chlapci by si ťa všimli. Ale keď pôjdeš takto domov, všimne si ťa absolútne krásne. Aj v prievočičkách, Vícečko. Tomu. Ja myslím, že aj diaľničná policia. Je to naozaj krásne. Ďakujem pekne. Výborné. Janka Zurškovcová maľuje na tvár takéto krásne veci, alebo aj na telo modelkám pri tých krásnych predstaveniach. Ďakujeme veľmi pekne.